Vítam vás v garáži Profimakar Autoservice. V dnešnom videu vám chcem ukázať pre mnohých možno to, na čo ste dlho čakali. My konkrétne sme na túto krabicu čakali 2 mesiace spoločne s týmto autom. Jedná sa o novú modifikáciu vložených pohonov a váčkových riadeľov od Audiny. To, čo je v tejto krabici, odomkne Pandorínu skrinku pre majiteľov vozidiel 3.0 TDI, Audi A6, Q7, A8 a mnohých iných, ako je Touareg, ktoré majú montovaný agregát 3.0 TDI 3. generácie a problémy s váčkovými riadeľmi. Dávajte pozor, nová modifikácia obsahuje mnohé vylepšenia, či už vložených pohonov, váčkových riadeľov, ale je hlavne to, že samotná cena tejto celej sady je zhruba od 1000 až 1200 eur lacnejšia, ako bola montážna sada, respektíve všetky diely váčkových riadeľov, ktoré sa montovali predtým. Tu pred sebou máme Audi A6, 3 liter 210 kW, ktorá nám prišla na výmenu reťazových rozvodov a váčkových riadeľov. Stalo sa to, že v tom čase, ako nám majiteľ vozidlo doniesol, sa ešte váčkové riadele dali objednať, ale presne v momente, keď sme ich objednali, tak nám systém vyhodil, že sú váčky nedostupné a nastalo hluché obdobie vyše 2 mesiacov, kde sa nedali kúpiť váčkové riadele. Vysvetlím prečo. Výrobca prišiel v snahe o rekonštrukciu celého váčkového systému, aby sa predĺžila životnosť, pretože modifikované váčkové riadele boli, čo sa týka životnosti, na tom oveľa lepšie ako prvé verzie, ale stávalo sa aj na nich, že váčky časom po 100-200 tisíc kilometroch začali postupne klepať. A takisto aj auta, ktoré vyšli z fabriky a najazdili okolo 100 tisíc, tak už boli váčkové riadele hlučné. Preto prišla táto najnovšia modifikácia váčkových riadelov, je to 3. modifikácia, ktorá prešla výraznou zmenou a myslím si, že táto zmena sa im veľmi podarila. Motor, ktorý má byť, alebo už mal byť dávno v tomto aute, máme ešte stále vonku, nakoľko sa čakalo na túto modifikovanú verziu váčkových riadelov. No však zákazník od nás dostal samozrejme náhradné vozidlo gratis, ktoré používa bezplatne počas tejto doby opravy. A dnes nám prišli nové váčkové riadele, tak sa poďme pustiť do skúmania, v čom bola zmena. Tak tu pred sebou môžete vidieť, mám postavené 4 váčkové riadele. Na ľavej strane táto celá časť sú pôvodné najnovšie verzie váčkových riadelov, ktoré sa doposiaľ používali v moderných motoroch Audi A6. Po pravej strane môžete vidieť najnovšiu modifikáciu, ktorá k nám prišla teraz a spočíva hlavne vo vylepšení ozubeného pohonu váčkovej riadele a hlavne, čo je dôležité, tak vo vylepšení vloženého pohonu váčkovej riadele. Ako môžete vidieť, tak je tu vidieť mosazný krúžok, ktorý je vlastne narysovaný priamo vo vloženom pohone a navyše je tu tento kanál olejový, ktorý sa stará o mazanie tohto klzného ložiska. Celá zmena, ktorá veľmi výrazne vylepší životnosť celých týchto váčkových riadelov, je v tom, že pôvodne na ľavej strane vidíte, je tu vložené obyčajné rollné ložisko, ktoré je vlastne narysované vnútri vloženého pohonu. Ako počujete, tak časom sa toto ložisko vyhrká a proste opotrebuje tak, že jednoducho táto vôľa sa zväčší a zničí to váčkové riadele na jednej a druhej strane. Tu sa to však nemôže stať, lebo je tu veľmi masívna konštrukcia klzného ložiska, ktoré funguje na princípe taký istý princíp, ako vlastne máte mazané váčkové riadele, aj kľúkové ložiska, aj lodničné ložiska, tak vlastne tento princíp sa využil aj tu. Kdežto, nakoľko je tu navyše diel, ktorý potrebuje mazanie, tak je tu potrebné vyvrtať olejový kanál, ktorý sa vlastne vrtá priamo do hlavy valcov, čo si ukážeme vlastne v ďalšom zostrihu. A ten olej, ktorý vlastne je sprostredkovaný iba pre tieto domce a pre váčkové riadele,
sa teraz vlastne musí prevrtať a musí prechádzať aj do vloženého pohonu, ktorý taktiež potrebuje mazanie tohto klzného ložiska. Na to vlastne potrebujem mať presne stanoveným výrobcom daný postup, ktorý opisuje, čo všetko potrebujete na to, aby ste navrtali vlastne tento otvor. Tieto všetky výrobcom dané postupy máme k dispozícii a budeme sa podľa nich riadiť. Taktiež je potrebné upravovať výko hlavy valcov. Niektoré typy vík potrebujú preto, aby tam vošla táto širšia, mohutnejší domec vačkových riadele, tak potrebujú opracovať výko. Čo je vlastne veľká výhoda v tých uloženiach, v tých domcoch vačkových riadelov. Tak ako môžete vidieť, tu na vpravo, tak je oveľa väčšie ložisko, prvé ložisko od rozvodového reťazu, ktoré je vlastne väčšieho priemeru. Zabezpečí nám to taktiež aj prenos axiálnych síl. To znamená, že vlastne celé toto ložisko drží aj axiálne sily vačkovej riadele. Ako vidíte, tak ono presne zapadne a vlastne drží celú vačku axiálne aj radiálne. Toto ložisko je omnoho masívnejšie, keď to porovnáme s staršou verziou, tak je tu omnoho väčší priemer, čo zabezpečí vlastne omnoho väčšie sily, ktoré vlastne udrží tá vačková riadeľ. Ďalšie veľké plus, ktoré tu je, tak je širšia plocha pre pracovnú plochu vlastne ozubeného kolesa, aj ozubeného pohonu. Ako vidíte, tak nová vačková riadeľ má 16,86 mm. Stará vačková riadeľ mala iba 14,44. To je taktiež výrazná zmena v tom, že plocha, po ktorej vlastne dochádza k oteru a k dotyku a prenosu sily z vloženého pohonu na vačkovú riadeľ, sa výrazne zväčšila a to nám zabezpečí prenos väčších síl po vačkovej riadele. Takže tieto vlastne ozubené kolesa prenášajú silu po väčšej ploche, to znamená, majú väčšiu silu. Taktiež na tejto vačkovej riadele, ktorá nie je priamo spojená s prenosom sily z vloženého pohonu na vačkovú riadel, ale prenáša sa vlastne len od vačkovej riadele A na vačkovú riadel B, je taktiež väčšia šírka, tam máme 11,09 a pôvodne bola 10,7. To znamená taktiež väčšia plocha, znamená výrazne vyššiu životnosť vačkovej riadele. Ako môžete vidieť na pohľad, tak tá povrchová úprava, ten materiál, už na pohľad vyzerá oveľa lepšie. Predpokladám, že použitý určite výraznejšie, kvalitnejší materiál, tvrdší, odolnejší. O čom sa môžeme presvedčiť aj odvážením pôvodnej vačkovej riadele. Keď si odvážime pôvodnú vačkovú riadeľ, napríklad túto, tak váha je 0,758 kg, čiže nejakých 758 gramov váži táto vačková riadeľ pôvodná. Keď si sem položíme novú, modifikovanú vačkovú riadeľ, tak tá váži 866 gramov, čo je výrazne viac ako pôvodná vačková riadeľ, čo sa odzrkadluje hlavne na použití masívneho materiálu konštrukčného pre pohon, taktiež masívneho materiálu pre samotnú vačkovú riadeľ a to sa výrazne, značne prejaví na zvýšení životnosti celého pohonu. Dovolím si tvrdiť, že s týmto pohonom, ktorý vlastne budeme montovať, už nebudú nikdy v živote žiadne problémy. Je tam zlepšené mazanie, výrazné zlepšenie v prenose sily z excentrického pohonu na vačkovú riadeľ a taktiež výrazne zväčšená sila tejto vačkovej riadele na dosadzaciu plochu ozubeného pohonu. A taktiež si dovolím tvrdiť, že určite je použitý aj tvrdší materiál, nakoľko už na pohľad vidieť, že ten kov, ktorý tu je omnoho tmavší, je to taká iná zliatina kovu. Takže myslím si, že toto je určite lepší systém. V neposlednom rade, toto celé, čo tu vidíte, je výrazne lacnejšie v predajnej cene, ako bolo pôvodne dostupné len menenie týchto vačkových riadelov. Tieto vačkové riadele boli zhruba o 1200 € drahšie, ako je celá táto sada, ktorá obsahuje aj uloženie vačkovej riadele, domce, vložený pohon, taktiež vačky, skrutky, hlavná skrutka. Čo potrebujete vedieť pre montáž týchto vačkových riadelov, je vedieť, kde a ako navrtať olejový kanál, čo si ukážeme v ďalšom zostrihu.
Takže v tomto zostrihu vám chcem ukázať, v čom spočíva zmena a konštrukčná hlavne zmena týchto vačkových riadeľov. Jedná sa tam o vylepšenia hneď v niekoľkých verziách. Prvé vylepšenie je vlastne excentrický pohon vačkového riadeľa, ktorý dostal zmenu z klasického ložiska na klzné ložisko. To znamená, zniží sa nám tam axiálna a radiálna vôľa, ktorá je prenášaná takisto do vačkového riadeľa a tým sa výrazne opotrebovávajú vačkové riadele, konkrétne ich ozubenia. Druhá zmena je zväčšenie plochy, čiže šírky ozubenia, ktoré ide na vačkovú riadeľ. Tým, že vlastne zväčšíme túto plochu, zaistíme vyššiu pevnosť samotného prenosu síly na vačkovú riadeľ a taktiež sa znižuje opotrebenie tohto ozubenia. Následne dochádza k ďalším zmenám a to je vlastne v samotných vačkových riadeľoch. Tieto vačkové riadele doteraz museli mať na samotnom mieste, na jednej lokalite vačkové riadele vložené polmesiace, ktoré vlastne zaisťovali axiálnu vôľu. Tieto vačkové riadele majú priamo axiálne ložiská na začiatkoch vačkových riadeľov a tým pádom odpadá tento diel, ktorý tam vlastne predtým musel byť. Je to výrazne lepšie vďaka tomu, že je tam väčšia plocha, ktorá drží celú tú axiálnu silu vačkových riadele a tým sa vlastne nevybije toto uloženie. Taktiež sú tu vlastne širšie ozubenia na každých týchto na obidvoch vačkách. Je tu širšie ozubenie, ktoré taktiež prispieva k tomu, že dochádza k lepšiemu prenosu síly z excentrického vloženého pohonu na vačkovú riadeľ. Ďalej je potrebné pri niektorých verziách výk ventilov upraviť samotné výka ventilov. Je na to výrobcom predpísaná šablóna, v ktorej sa popisuje, ako upraviť samotné výko tak, aby vám dosadlo na samotnú plochu hlavy valcov. Pretože pokiaľ by ste to výko neupravili, tak vám tam hrozí, že ten 1 mm, ktorý vám to výko bude dvíhať, samotné uloženie, nové uloženie vačkovej riadele, tak neskôr by vám mohol vytekať olej z tesnenia pod výkom ventilu. Takže na túto úpravu použijeme taktiež šablónu, ktorú nám výrobca predpisuje a podľa nej upravujeme výka, ktoré je potrebné upraviť. No a to posledné vylepšenie, hlavné dôležité, ktoré je vlastne uloženie týchto vačkových riadeľov. Tento prvý domec, ktorý je od rozvodov, vlastne má väčší priemer ložiska. To znamená, že vlastne dochádza tam k výrazne vyššej životnosti tohto samotného ložiska a k lepšiemu mazaniu tejto vačkovej riadele. Taktiež je tam navyše olejový kanál, ktorý vlastne zaisťuje mazanie pre excentricky vložený pohon, ktorý preto, aby fungoval správne, musí mať zaistené mazanie tlakom oleja od olejového čerpadla, pretože je tu takéto mosadzené púzdro, ktoré potrebuje prívod oleja. To je zabezpečené prostredníctvom nového systému uloženia vačkovej riadele, ktorý má následne v strede vyfrezovaný olejový kanál až k stredu, a preto je nutné upravovať hlavu valcov. Teraz sa poďme pozrieť na to, čo sme museli upraviť na hlave valcov, aby sme dokázali zaistiť mazanie excentrického pohonu. Takže tu už môžete vidieť hlavu valcov, ktorú máme upravenú. Je na to potrebná špeciálna šablóna, ktorá sa vkladá na začiatok hlavy, ktorá nám zaistí presný uhol a priemer vrtania pre vstup do mazacieho kanála pre excentrický pohon. Tu môžete vidieť, tento otvor sme si museli navrtať prostredníctvom šablóny, ktorú máme na to pripravenú. A zabezpečí nám to mazanie tu zo spodu, keby som zasvietil, by mal byť vidieť, že vlastne príde olej k samotnému excentrickému pohonu do stredu. Tým vlastne zabezpečí mazanie excentrického pohonu vloženého, ktorý nám na oplatku za to poskytne vyššiu pevnosť, menšie axiálne a radiálne sily a tým sa zvýši absolútne životnosť obidvoch vačkových riadeľov. Dovolím si tvrdiť, že tie vačkové riadele s takýmto systémom nebudú mať problém ani po 300 000. Takže za mňa osobne klobúk dole pred tým, čo sa vymyslelo v Volkswagene. Je škoda, že sa to nevymyslelo skôr, ale môžeme byť radi, že v podstate toto vylepšenie prišlo teraz. Čo sa týka tohto konkrétneho auta, ktoré robíme, tak bohužiaľ nastalo práve to obdobie, kedy skončila výroba tých starých vačkových riadeľov, toho starého systému. Nové vačky ešte neboli vyrobené, tak sa čakalo až 2 mesiace na to, kým nám prídu tieto diely, kým si kúpime vlastne prípravok, šablónu a kým dostaneme manuál, respektíve dostaneme sa k manuálu, ktorý potrebujeme na to, aby sme mohli tie vačkové riadele montovať. Všetko to máme dostupné. Musím povedať, že
Cena je tam o moc priaznivejšia ako pri starom type. Je tam zhruba 1300 € rozdiel v cene oproti starým typom vačkových riadeľov. Navyše v cene je započítaný už aj excentrický pohon, všetky uloženia vačkovej riadele, samotné vačky a skrutky, takže podľa mňa je tá cena úplne fajn. No a tým, že vám to predĺží životnosť motora diametrálne odlišne ako staré typy vačiek, tak musím povedať, že tento motor výrazne zvyšuje hodnotenie u mňa. A tento krok si zaslúži od Volkswagenu rešpekt. Takže teraz už len poskladáme motor a pozrieme sa na pár záberov, ako prebieha skladanie motora. Pôjdeme s tým do auta a odskúšame si, ako ide motor po takomto zásahu. V dnešnom videu sme si ukázali, ako prebieha výmena najdlhšej modifikácie, veľmi vydarané modifikácie vačkových riadeľov, ktorá je oveľa cenovo dostupnejšia ako predchozie úpravy. Táto Audina mala byť prvou, možno aj na Slovensku, na ktorej sa menili vačkové riadele presne podľa výrobcom stanovených postupov, ktoré sú ináč oficiálne nedostupné pre neautorizované servisy. My sme boli ako prví, ktorí vlastne mali prístup k týmto technickým dátam. Takisto sme mali k dispozícii originálny prípravok a postupovali sme pri montáži presne podľa tejto príručky, takže nie je úplne jednoduché vymeniť tie vačky bez toho, aby ste mali k tomu nejaké podklady. No a tu môžete vidieť ten výsledok. Auto je absolútne kultivované, chod motora je veľmi dobrý. No a čo sa týka životnosti, tak tá je ďaleko vyššia ako v všetkých týchto predchozích modifikáciách vačkových riadeľov. Je dosť smutné, že táto modifikácia vyšla až teraz, zhruba 10 rokov po začatí výroby motora 3.0 TDI 3. generácie. No ale neviem, prečo je to tak, bohužiaľ musíme to akceptovať. Čo je úplne, že najlepšie na tomto celom je cena. Aktuálna cena, ktorá platí k tomu dňu, ku ktorému je toto video natočené, je zhruba o 1300 € menej
ako boli samotné váčkové riadele plus excentrické pohony doteraz predávané. Takže cena je oveľa priaznivejšia a preto ak váhate, či si to dať vymeniť, určite dajte si vymeniť tie váčkové riadele čím skôr, pretože cena môže byť potom už len čo rok to vyššia. Ďalej, čo by som možno že ešte vyzdvihol, okrem toho, že je tam potrebné upravovať výko ventilov, hlavu valcov, menia sa tam domce, excentrické pohony už majú mazací kanál, tak je veľmi dôležité taktiež nechať si upraviť tlak motorového oleja, pretože pôvodný tlak je veľmi nízky a pri tom, ako sa doplnia dva komponenty, ktoré majú prídavný mazací kanál, sa zase iba zvyšujú nároky na celý tento tlak oleja. Po tejto úprave tlaku oleja a po montáži nových typov váčkových riadelov sú tieto motory zas o level vyššie, pretože absolútne odpadá problém s váčkovými riadelmi, ktorý navyše už je omnoho cenovo dostupnejší a nemusíte sa báť nejakej úplne že extra vysokej ceny za servis. Pri tých rozvodoch je to zhruba 1800 € navyše za celú sadu, čo sú 4 váčkové riadele, uloženie, domce, excentrické pohony, skrutky, čo je podľa mňa super cena na to, že tie váčky predtým boli astronomickej vyššej cene a taktiež ten pohon tej váčkovej riadele nebol tak kvalitne vyrobený, ako je to teraz, kde už vlastne radiálne ani axiálne vôle nemajú šancu a nepoškodia túto váčkovú riadel. Takže to bolo asi, priatelia, všetko k dnešnému videu. Verím, že sa vám dnešné video páčilo. Pre viac takýchto videí nás kľudne neváhajte nám nechať koment alebo nám volajte, píšte, SMS-kujte, čokoľvek. Pokiaľ môžeme, vždy odpíšeme. Čo sa týka tých komentov, možno to chvíľku trvá, ale na telefóne sme vždy a vieme vám reagovať celkom rýchlo. Takže priatelia, majte sa všetci, vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.